Nemožné. Jak už? Okradli nás? No prosím, to pekné, Valko, kdo by nás okradl? Ten prášok nikto nechcel. No dobré, a keby aj, tak aspoň jsme se ho zbavili. No počkej, počkej, kamarád. Neslúbil si náhodou Svetlane, že jej vrátiš všetky peniaze na dovolenku? No slúbil, slúbil, ale veď ona sa odfučí a pôjdeme na dovolenku niekde tuto na domašu. Bohu! Okradli nás! Čo? Ale nikto vás neokradol. Všetko som predal. Čo? Po bielom medveďovi sa len tak zaprašilo. To sa ti ako podarilo? My sme nepredali ani gram. No, mám dobré kontakty. Ešte ako seminarista som chodil pomáhať do práčovne sestier Salesiánok a s matkou predstavenou sme zostali priatelia. No, kúpili celú tú kopu. No ale na čo je mníškam toľko prášku? Potrpia si na čistotu. Duši aj habitov. Inak také šťastné mníšky to som ešte nevidel. Uh-huh. A pokoľko si to strelil? 8 eur kilo. Čo? 8? Wow! Ty si frajer. Ty si neskutočný. Frajer, bož, teda poviete, že ako pašerák nestojíš za nič, ale ako predajca si úplne fantastický. Edilko, ja mám nápad. Čo keby sme my dvaja pašovali a ty by si bol predajca, čo? A počkaj, Jirko, už nedráždi ženu bosou nohou. Ja nechcem spať do smrti v garáži. Dobre, ale toto musia oceniť. Co si dám, že keď im s týmto zamávame pred nosom, že... Bože, len takto, keď sa ťa ženy budú pýtať, tak sme to predali spoločne. Je ti to jasné? Áno, spoločne. Je mi to jasné. Sme v tom spolu. Sme v tom spolu. Spolu. Jirka! Ale ja a predajca?